Prečo sa zaujímať o dôchodok a kedy sa o to začať zaujímať? V prvom rade Prognostický ústav Slovenskej akadémie vied hovorí, že v roku 2050 bude jeden pracujúci na jedného dôchodcu. Aby ste chápali, dneska je 2,5 pracujúceho na jedného dôchodcu. To znamená, že vláda nebude mať peniaze. Čo môže vláda urobiť? Môže nám povedať, že nám zvyšuje odvody, lebo nás je menej. Môže nám povedať, že nám znižuje dôchodky, lebo bohužiaľ peniaze v kase nie sú. Môže nám povedať, že teda ešte dôchodcovia nie sme, takže pôjdeme neskôr do dôchodku. Alebo nám zabezpečí obrovskú pôrodnosť, čo nám ale aj tak veľmi nepomôže, lebo keby som už dneska išiel porodiť 10 detí, tak za 25 rokov budú akurát končiť vysokú školu a nijak vážne ešte do toho dôchodkového systému neprispievajú. Alebo môžem mať hospodársky rast, na ktorý už čakáme 30 rokov. A kedy teda začať si riešiť už ten dôchodok? Už včera bolo neskoro. Ak chcem mať na konci napríklad 100 000 eur a začnem 25-ke, tak mi na to stačí 25 eur mesačne. Už keď začnem 35-ke, už potrebujem 50 eur mesačne. Takže každých 10 rokov sa na to takto zdvojnásobí. Takže čím skôr začnem, tým menej ma to bolí. Zoberte si život do vlastných rúk.